Dobrý deň, vítame vás pri dnešnom ďalšom vydaní našej videorelácie Živá vedička. Dnes je to na tému politika, verejný záujem a veda. Našimi hostiami sú Ivan Lesaj z Ekonomického ústavu SAV a Andrej Findor z Fakulty sociálnych a humanitných vied. Sociálnych a ekonomických vied, pardon. A už sme tam. Takže k dnešnej téme, vlastne čo môže byť zaujímavé, ako rozbehnúť túto diskusiu, pre mňa je zaujímavé v poslednom čase v Čechách, ako sa reaguje, ako verejná obec zareagovala na opatrenia, alebo teda na návrhy ministra školstva, ktorý chce zaviesť či už školné a potom chce zaviesť nový vysokoškolský zákon. A voči tomu sa postavila akademická obec aj na čele s rektormi niektorých vysokých škôl. Tu vlastne dochádza k tomu, že ľudia, ktorí sú z oblasti vedy, ktorí sú vedci, sa stavajú proti rozhodnutiam politických reprezentácií. Otázkou potom je, ako aj Václav Klaus povedal, že prečo vlastne pobúrujú rektori študentov, keď ide o rozhodnutia štátu a verejný a štátny záujem. A tu sa vlastne dostávajú do sporu otázky verejného záujmu, politické otázky, teda politické záujmy a potom vlastne, akým spôsobom sa s tým môže vysporiadať človek, ktorý pracuje v oblasti vied, či už spoločenských alebo humanitných. Otázkou teda môže byť tu na kolegov, že či vôbec môžu byť vedy o spoločnosti a človeku nepolitické. Alebo ako je to s hodnotovou neutralitou vedca, keď sa vyjadruje k otázkam, ktoré sa týkajú aj politického verejného života. Takže môžeme začať. Ja som možno začal troška všeobecnejšie k tomu vzťahu vedy, verejného záujmu a politiky. V podstate tento vzťah môže byť často zložitý, najmä kvôli tomu, že každá z týchto troch oblastí má v podstate svoju logiku fungovania, svoj cieľ a svoj účel, ktoré často nemusia byť totožné, zatiaľ čo verejný záujem sa v ideálnom prípade artikuluje prostredníctvom politiky, tak v tom menej v ideálnom prípade je politika čisto o mocenských záujmoch, v podstate kde ide iba o moc a v tom treťom prípade veda, účelom vedy alebo teda nejakým spôsobom cieľom vedy by malo byť poznávanie toho, ako to funguje vo vesmíre, v spoločnosti a tak ďalej. Samozrejme tieto tri veci môžu byť často v konflikte. Prvý konflikt môže byť práve tebou spomínaný konflikt politický, kde v podstate nemusíme hovoriť len o nejakých hrybovsky povedané neslobodných spoločnostiach, ale aj práve v tu a teraz, aktuálny príklad si spomenul, že myslím, že to bol minister školstva Dobeš, ktorý kritizoval najprv, ktorý prišiel s návrhom reformy, ktorá má posunúť vysokoškolské vzdelávanie bližšie nejakým komerčným alebo politickým záujmom a zároveň teda ako reakciu na protesty akademické obce verejne vyzýval alebo pozýval na koberček rektora Univerzity Karlovej, takže toto je samozrejme problém. Druhý problém prakticky je pochopiteľné financovanie vedy. Tam najprv v tom úplne na tej základnej rovine problém môže byť taký, že spoločnosť sa môže, alebo verejnosť sa môže pýtať, že aký má osoh z vedy, prečo by sa mala na ňu skladať, k tomu sa ešte asi v diskusii dostaneme, ale v podstate takou karikatúrou tohto postoje je časté presvedčenie politikov o tom, že vlastne veda je zbytočná, respektíve niekde na konci priorit financovania povedzme zo štátneho rozpočtu a ak teda sa rozhodnú napriek tomu financovať, tak to považujú za prejav nejaké svoje dobrej vôle, za ktorý majú nárok na nejakú odplatu vo forme konformity s ich nejakým politickým pôsobením. Takže toto je samozrejme problém. No, ale to bolo také trošku vyhnutie ťa samotnej otázke, že či môžu byť tieto spoločenské a humanitné vedy nepolitické, ale možno, že Andrej sa k tomu dostane. Nechám Andrej a potom možno doplním. Ja neviem, asi možno pár upresnení na začiatok. Politické asi nemyslím len previazané s politickými stranami a s tými hlavnými aktérmi a aktérkami politiky, ale politické v takom tom širšom zmysle slova, to znamená aj v rámci nejakých, no ja neviem, diskusí alebo diskurzov, ktoré sa vedú, povedal by som, naprieč celým tým priestorom politickým, ktorý tu máme. To znamená, tu hovorím aj o rôznych kategóriách ľudí, ktorí povedzme nemajú rovnaké podmienky, ako majú povedzme tí väčšinoví. Hovorím napríklad o Rómoch, alebo potom hovorím o, ja neviem, o rodovej otázke. To znamená, politiku ja nechápem
tak úzko vymedzenú cez parlamentné politické strany, ale skôr naozaj ako veľmi široko, to znamená niečo, čo zahŕňa vlastne diskusie o takýchto témach. A ja si môžem hovoriť iba zo skúsenosti človeka, ktorý pracuje na univerzite. Pracoval som 2 rokov na Akadémii vied a neviem posúdiť, ako to funguje na iných fakultách, a hlavne ja neviem, na prírodovedných fakultách, na lekárskej fakulte. Aj keď tým nechcem povedať, že ich sa to vôbec nedotýka, práve naopak, myslím si, že to je jedno vlastne do veľkej miery, akú časť vedy človek robí a kde študuje. A to politické je tam prítomné skoro takmer vždy. A pre mňa osobne môžeme sa baviť o tom, že či by mala byť veda hodnotovo neutrálna alebo nie. Ja môžem iba za seba povedať, že veľmi dobrú skúsenosť mám s tým, ak hodnotovo neutrálna nie je, ale na druhej strane, ak to človek veľmi, veľmi jasne, veľmi explicitne priznáva, aby to zároveň mohlo reflektovať, a čo je ďalšia dôležitá vec, ak sa to odohráva v rámci diskusie na kurze, a potom je podľa mňa veľmi dobré, aby nenútil tých druhých ľudí proste príjmať tie jeho pohľady a aby bol natoľko citlivý voči svojmu vlastnému názoru a svojmu vlastnému hodnotovému nastaveniu, aby proste z pozície svojej moci, lebo väčšinou na tých kurzoch, keď sú diskusie, tým, že človek tie kurzy hodnotí, má moc dávať v našom prípade na našej fakulte 6 kreditov, tak tá diskusia nie je nikdy rovná. Hej, to znamená, a ja mám sám skúsenosť, ja hovorím to ako človek, ktorý k tomuto nedospel tak, že jedného rána sa zobudil, ale práve hovorím, lebo táto skúsenosť je založená na mojich mnohých chybách početných. Hej. To znamená, hodnotovú neutralitu si myslím, ja proste nemám dobrú skúsenosť tým hrať sa na ňu, práve naopak priznávať svoje hodnoty, priznávať nejaké také svoje politické zafarbenie. A politickým zafarbením nemyslím to, že by som mal hovoriť ľuďom, akú stranu majú voliť, ale skôr ich možno aj v rámci tých diskusí citlivovať na určité témy, ktoré ja považujem za dôležité a ktoré dokonca ja považujem za verejný záujem, aby sa o nich diskutovalo. K tomuto práve teraz by som urobil možno takú skratku. Častokrát sa hovorí práve o ekonomii a o ekonomii sa spája teda či už s médiami, ale aj s politickými stranami, že určite politické strany využívajú viacej ekonómiu, sú to najmä pravicové strany, ktoré sa viacej odvolávajú na ekonomické záujmy. Zatiaľ čo teda niektoré strany zasa ľavicové a častokrát teda spoločenské vedy bývajú spájane zasa s ľavicovosťou. A ide práve o to, čo je tým problémom, ktorý to delí, je práve predmet, ktorý skúmajú. A ako to využívajú v svojej agende. Spomenú si tu napríklad príklad Rómov, môže to byť chudoba, sociálna vylúčenosť a podobné témy. A na tom je najčastejšie vidieť, že kto ako argumentuje a kto vychádza z akých možno že vedeckých predpokladov. Tí, čo argumentujú pravicovo, sa odvolávajú na niektoré vedecké výstupy a častokrát sú to výstupy, ktoré sú spojené alebo argumentujú možno že ekonomickým jazykom. A pri tom ekonomickom jazyku potom začnú aj spájať s tým, do toho teda vnesú určité hodnoty. Môže to byť zodpovednosť, môže to byť podvádzanie a podobne. Zatiaľ, že teda tí, ktorí argumentujú z druhej strany o tom istom probléme, argumentujú za zisteniami, ktoré nie sú postavené ako keby na číslach, na tvrdých dátach, ale skôr, hovoria skôr o tej existenciálnej situácii, o tých problémoch, ktoré sú konfrontovaní tí ľudia. Otázka je, že či aj vy vnímate takýto typ spájania odboru s nejakou politickou ideológiou alebo s politickou orientáciou. To je až nadviaže možno na to, čo hovoril Andrej, že myslím si, že veda ako taká by určite nemala byť v tom ušom zmysle politická, že by mala slúžiť nejakým konkrétnym politickým záujmom a nebude politickým stranám, ale v tom zmysle, ako ty hovoríš o vedách, samozrejme, že aj v rámci vedeckých disciplín sa nejakým spôsobom pridelujú znamienka jednému oboru, druhému oboru. V podstate je to dané predmetom skúmania, respektíve metodológiou, ktorá dominuje v rámci tej disciplíny, alebo aj povedzme nejakou socializáciou, alebo konformitou v rámci nejakých študentských skupín alebo skupín profesionálov. V prípade ekonomie v podstate neprekvapí, že ľudia, ktorí sa študujú procesy výroby, výmeny a neviem, nejaké úzko definované efektivity, racionality, a tvorby a delenia zisku, tak neprekvapí to, že vlastne oni, pokiaľ nemajú nejaké interdisciplinárne vzdelanie, ktoré by to nejakým spôsobom vyvážilo, že často môžu nadobudnúť dojem, že vlastne na týchto princípoch, ani nie hodnotách, ale skôr na týchto princípoch funguje aj zvyšok spoločnosti. Samozrejme, tento dojem, dá sa povedať, že celkom hutne je živený v rámci mainstreamovej ekonomie. Do nejakého extrému ho dovedol Gary Becker, ktorý
je schopný trebárs aj nejaké inštitúcie ako manželstvo alebo javy ako altruizmus interpretovať v rámci nejakej úzkoekonomickej teórie o užitočnosti pre jednotlivca. Samozrejme problémom tohto prístupu je, že sa na skutočnosti zakladáme veľmi voľne a dá sa povedať, že abstrahuje od mnohých reálnych predpokladov. Na druhej strane, a teda neprekvapí vlastne, že to je nejakým spôsobom bližšie k politickej pravici, ktorá stavia na hodnoty individualizmu, ktorá stavia na hodnoty nejakej, alebo myslím si, že hlavne v tej populistickej časti pravice také brutálne zjednodušovanie nejakých komplexných spoločenských vzťahov a javov. Na druhej strane zase vedy ako neviem, sociológia, sociálna antropológia, sociálna psychológia podľa môjho názoru sú empiricky ukotvenejšie než ekonomia, čo možno prekvapí, pretože ekonomia sa často berie ako tá práva nejaká empirická, exaktná a objektívna veda, ale myslím si, že práve, a teda vlastne tieto sociálne vedy ostatné sa tak pejoratívne označujú, takže vlastne sa tak sa obkecáva, pretože sa tam podáva vlastne väčšina toho v nejakej naratívnej rovine, ale myslím si, že ľudia, ktorí sa profesionálne venujú skúmaniu toho, ako to vlastne funguje s ľudskou psychikou alebo v rámci spoločnosti, tak vedia, že to rozhodovanie a konanie jednotlivca nie je založené len na nejakej informovanej a racionálnej voľbe ohľadom toho alebo výberu alebo nejakých preferencií. Vedia, že okrem hodnot alebo okrem princípov výmeny historicky dlhšia časť vývoja spoločnosti bola založená aj na princípoch reciprocity a redistribúcie, to je to vlastne dedičstvo Polányho, antropológa. Takže vedia, že v podstate z tohto hľadiska to podľa môjho názoru až tak neprekvapuje, že mnohí z nich majú bližšie k polskej politickej lavice, aj keď zase by som to až tak nekategorizoval úplne. Sú aj medzi ekonómami samozrejme, lavicoví ekonómovia, takisto nefunguje toto delenie jednoznačne. Ale sú tam nejaké princípy, sú tam nejaké mechanizmy, vďaka ktorým sa dá hovoriť o jednotlivých vedách ako nejakým spôsobom zafarbených. Ty máš na to nejaký názor? Ja si myslím, že sú prípady aj teraz v súčasnosti, napríklad Kahneman, to je ekonom, ktorý podľa mňa je obrovskou inšpiráciou aj pre sociológov, antropológov, lebo celkovo tento smer behaviorálna ekonomia alebo kognitívna ekonomia. A tam sa človek môže veľa vecí naučiť alebo to môže prinútiť rozmýšľať o veľa veciach, ako napríklad o predsudkoch alebo ja neviem, o stereotypoch, o rasových reprezentáciách, vlastne o tom, prečo ľudia inklinujú k tomu, aby si proste určité veci zjednodušovali a vysvetľovali takým tým skrátkovitým spôsobom. A to hovorím naozaj o ekonomovi, o človeku, ktorý myslím dostal aj Nobelovú cenu za ekonomiu. Tým chcem iba povedať, že je podľa mňa viacero takýchto hraničných prípadov, že tam sú tie presahy veľmi obrovské a inšpiratívne. To znamená, že nejak tak zaškatulkovať to, že jedno je pravicové, jedno je ľavicové, to ani Ivan proste ako s tým nezúhlasil, to je ekonom, to sa v tom ďaleko viacej vyzná. A ja si skôr myslím, že ono to možno súvisí s tým, že vlastne na každom tom pracovisku, kde sa vzdeláva v danom odbore, tak tam tiež ako funguje nejaký taký organizačný habitus, v rámci ktorého sa pestuje aj vzťah vlastne k tomu predmetu skúmania. Povedzme v prípade sociológie alebo antropológie, tým, že sú to ľudia, tak na väčšine pracovisk proste tam sa v rámci toho aj pestuje nejaký rešpekt voči tým ľuďom. A takéto naozaj, už to používam dneska asi piatýkrát, tá citlivosť vlastne voči tomu, že tí ľudia sú podľa rôznych kategórií iní, reagujú inak na rôzne podnety. Zatiaľ, čo ja neviem, ako sa ekonomia učí, ale predpokladám, že tam taký ten veľmi blízky vzťah a povedal by som taký ten, ja neviem, možno rešpektuplný vzťah k predmetu skúmania, to znamená k ekonomickému správaniu ľudí, práve cez to, že veľa ekonomov, ktorí stále ešte razia takú tú, by som to nazval, racionálnu predstavu o tom, že ľudia sa proste rozhodujú na základe nejakých takých vopred vykalkulovaných predstav, aby proste čo najväčší zisk sami pre seba dosiahli, to, o čom si hovoril, tak to možno vlastne ten vzťah k tomu predmetu skúmania, k tomu tým ľuďom, nebuduje až taký proste založený na rešpekte a možno taký citlivý. Ale to je len moja špekulácia, neviem, či to naozaj takto je. Spomenuli ste teda aj o tom teda vlastne, že nedá sa hovoriť o nejakej úplnej nepolitickosti alebo objektivite spoločenských humanitných vied, ale naznačili ste, že to ale nesúvisí s tým, že by mali byť tieto vedy, alebo že sú nejak explicitne spojené s politickými ideológiami alebo politickými stranami.
ak si odmyslíme politické strany, ktoré majú časokrát záujem využívať rady, názory vedcov, expertov, že či môžu byť tieto vedy nejak užitočné pre spoločnosť. Teda ak si odmyslíme politické záujmy, teda strany, ktoré sa tvária, že reprezentujú spoločnosť. A je to veľmi dôležitá súčasť aj agendy už viacerých ministrov školstva, ktorí stále zdôrazňujú, že musíte presvedčiť verejnosť o tom, že ste pre nich užitoční. Teraz otázka je, že čo si myslíte, ako môžu byť takéto vedy užitočné? Bez toho, aby rezignovali na svoj status vedeckosti. Tak taký najjednoduchší príklad užitočnosti sa ponúka z nejakých aplikovaných vied alebo z prírodných vied, kedy sa dospie k nejakým vynálezom alebo nejakému pokroku v rámci technológie alebo liečiv, farmácie a tak ďalej, ktoré majú význam pre každodenný život. Tak to je také v podstate jednoduché a je jednoducho komunikovateľné. V prípade spoločenských vied to už také jednoznačné alebo také jednoznačne komunikovateľné nie je. Mňa napadá ináč možno na odľahčenie taký celkom zaujímavý príklad, kedy aj spoločenská veda napríklad je taká v úvodzovke zbytočná disciplína ako diskurzná analýza, teda zbytočná z hľadiska toho nejakého bezprostredného prínosu pre každodenný život, bola užitočná. Som sa nedávno bavil s rakúskymi kolegami a tým aj zase nemeckého kolegu, ktorý robil diskurznú analýzu a vlastne vďaka tomu alebo náhodou objavil, že minister obrany nemecký vlastne plagioval svoju dizertačnú prácu, takže to malo reálny prínos aj pre politický život, teda musel potom abdikovať, ale to je v podstate len tak na odľahčenie. Myslím si, že je to o mnoho ťažšie presvedčiť, že aký význam majú spoločenské vedy, ktoré bezprostredne tie výsledky nie sú ako keby hmatateľné, alebo nie sú akože osožné v tom praktickom význame, ale ja si myslím, že napriek tomu veda má význam ako hodnota, že nie ako nástroj, ale v podstate ako hodnota. Takisto sa môžeme pýtať, že aký osoch má spoločnosť, ja neviem, z pravdy, alebo z kultúry, alebo zo slobody, alebo nejakých z kultúrnych pamiatok a tak ďalej. V podstate ten osoch nie je hmatateľný, ale napriek tomu sa za vyspelejšie spoločnosti považujú tie, ktoré si vedia nejakým spôsobom toto vážiť a toto nejakým spôsobom kultivovať, že to vlastne kultivuje spoločnosť, nejakým spôsobom polučťuje spoločnosť a z tohto hľadiska mne príde teda veda. Samozrejme, môže byť ako nástroj na zlepšenie nejakého každodenného života, ale mne príde veda ako hodnota, ktorú sa oplatí chrániť ako takú. Aj keď ako tá komunikácia... No ako by si presvedčil verejnosť o tom, že no dobre, je to hodnota, teraz presvedčiť, ale je to dôležitá hodnota, keďže vlastne v súčasnosti veľká časť tej agendy je presadzovaná práve ekonomickými expertami, ekonomickými poradcami, ktorí tvrdia, že ale musíme zmerať tú hodnotu. Ako teraz tú verejnosť presvedčí, že ale toto je naozaj dostatočná hodnota? Tak k meraniu kvality vedy, to už myslím, že tu jedna relácia bola venovaná, do toho asi by sme nemali zachádzať, ale ja hovorím otvorene, že je to ťažké, že ja sám to neviem formulovať nejakým ako jednej vete, že toto je podľa mňa proces nejakého dlhodobejšieho vývoja a nejakého dozrievania spoločnosti, ktorý tiež, že neviem povedať nejaké tri pádne logické argumenty, prečo by ľudia z ulice mali teraz sa tešiť z toho, že tu má byť podporovaná veda. Ty chápeš verejnosť ako ľudí z ulice? Nie, ale tak vrátane aj. Teda, dobre, verejnosť je dobré, ale spoločnosť. Môžeme hovoriť o spoločnosti, potom už je nejaké angažované časti verejnosti a tak ďalej, ale myslím, že tá otázka bola smerovaná na verejnosť, alebo na odbornú verejnosť, alebo na spoločnosť. Skôr išlo o využitie argumentu alebo retoriky, akú používajú predstavitelia ministerstva školstva, predstavitelia politiky, ktoré hovoria, že musíte dokázať o tom, že ste užitoční pre spoločnosť. Môžem ja povedať paralelu k tomuto? Ja pracujem na verejnej vysokej škole, alebo na verejnej univerzite, to znamená, môj plát aj bezplatné štúdium študentov a študentiek pochádzajú proste z verejných peňazí. A ak by sme o tom takto mali uvažovať, keď som platený z verejných peňazí a môžu nás ľudia zadarmo študovať z verejných zdrojov, tak by možno mohli urobiť aj oni niečo naspäť ako pre verejnosť za to. Hej? A teraz sa môžeme baviť, čo by to mohlo byť, okrem toho, že ja budem sa snažiť čo najlepšie učiť, ako viem, a oni sa budú snažiť čo najlepšie študovať, ako vedia, tak možno by sme sa mohli inšpirovať to, čo robia na iných verejných, a teda už teraz aj súkromných vysokých škôl v zahraničí. A tomu sa hovorí service-based learning, alebo verejnoprospešné vzdelávanie. A to je vlastne úplne jednoduchá vec, že v rámci ich študijných programov nie je to povinnosť, ale môžu mať vlastne akoby taký kurz,
kde proste robia dobrovoľnú prácu, ktorá je pre dobro, keď môžeme to nazvať komunity, alebo verejnosti, alebo rôznych verejností. A toto je jedna cesta. To znamená ako priama takáto nejaká akcia. Častokrát tí ľudia robia veci alebo aktivity, ktoré sa aj veľmi blízko dotýkajú toho, čo študujú. To znamená, je to pre nich veľmi taká cenená spätná väzba na to, čo oni povedzme častokrát na nejakej teoretickej úrovni študujú a vlastne potom v tom reálnom živote si to mnohé môžu oskúšať a môžu vlastne prísť na to, či to funguje, nefunguje. To by bola taká jedna vec. A druhá vec potom, keď sa vrátim priamo ako k tomu, ja neviem, o čom píšem, alebo ja neviem, ako učím, tak si myslím, že obyčajná taká tá drobná každodenná robota, vlastne však na čom je založená veda, tá je väčšinou založená na tom, že sa snažíme proste my poskytnúť argumenty pre rôzne tvrdenia, ktoré častokrát s niektorými inými tvrdeniami môžu súhlasiť a s inými si môžu priamo odporovať. A ja si myslím, pokiaľ my budeme prispievať do takejto vedeckej diskusie a snažiť sa proste mať kvalitnejšie argumenty, lepšie, presnejšie tvrdenia o svete, tak to samo o sebe, to je to, čo Ivan hovoril, proste pravda. Akože k tomu, neviem, to nemôže nejak nikto veľmi zásadne spochybniť. No a ďalšia vec je, pokiaľ sa bavíme o vyučovacom procese na univerzite, učiť ľudí rozmýšľať, uvažovať, aspoň v určitých prípadoch takýmto spôsobom je tiež dobrá vec, lebo asi nám to aj skvalitňuje život z politického hľadiska, možno aj z takého naozaj ako vecného hľadiska. To znamená, že ani tam by som nevidel nejaký problém, ale ja si zase myslím, že táto otázka je veľmi dobrá práve v tom, že my sa ju málo pýtame a my ju málo riešime. Ja som proste nezažil ešte toto, aby sme my na začiatku semestra, na hoci ktorom z kurzov, si povedali, dobre, akože na čo toto je dobre, hej, a teraz nie pre vás, lebo tam niekto môže povedať úplne jednoducho, no ja dostanem ako za toto 6 kreditov a keď si ich nazbieram dosť, tak dostanem potom diplom, ale skôr na to, že dobre, že prečo to je vôbec ako dobre, okrem úplne takejto proste ako prvoplánovej úvahy. A to je možno aj chyba nášho univerzitného vzdelávania a tiež by sme s tým asi mali niečo urobiť, že takéto zásadné otázky sa málo pýtame a proste mali by sme to asi ďaleko viacej riešiť a takisto možno aj na akadémii vied by tiež ľudia mohli riešiť, nie že svoju užitočnosť, ale tiež sa vlastne pýtať, že na čo to je dobré, akože čo sme tým, ako my urobili pre verejnosť a možno, lebo ja častokrát mám pocit, že kopec dobrých vecí sa vyskúma, ale potom to už vôbec nie je odkomunikované. Proste jednak o tom nevedia nie že ľudia, ale nevedia o tom ani iných vecí alebo akademici a možno aj to je proste chyba, že nedostávajú potom tí ľudia, ktorí urobia takéto výskumy, napíšu takéto skvelé knihy alebo články, nedostanú tú spätnú väzbu. Okrem takého toho veľmi úzkeho kruhu ľudí, ktorí by si to prečítali aj tak. Dobre, ja hneď toto využijem. Ďalšiu to otázku vie, lebo ono je to, si spomnul práve to, že ako sa to dostáva k verejnosti, nejaké výsledky poznania, ale najčastejšie vo verejnosti, ak je počuť nejaké hlasy ľudí, ktorí sa vydávajú za ľudí z akademického prostredia, sú to ľudia, ktorí vydávajú sa za analytikov. Častokrát sú stotožňovaní alebo sú nahradzovaní takíto ľudia, tí analytici, ktorí vystupujú v novinách, v televízii, sú častokrát aj ľudia z akademického prostredia, ale popri tom robia v rôznych think tankoch. A otázkou je, vlastne ich pôsobenie častokrát nie je postavené na základe nejakých výskumov, ale vychádzajú, vystupujú vlastne ako keby boli experti, teda ako keby mali nejaké expertné poznanie, teda poznanie, ktoré sa podobá vedeckému, ale ich vystúpenia sa dajú povedať, že sú politicky pomerne jednoznačné a slúžia teda k politickým cieľom veľmi často. Či už na propagáciu nejakého politického názoru alebo na kritiku nejakého iného politického názoru. Otázka je, ako vy vnímate vzťah, teda možno aj svoj vlastný, keďže nie ste tak často v médiách napríklad, ako tí, ktorí vystupujú v médiách ako experti. Sú to teda reprezentanti rôznych think tankov, z ktorých niektoré sa priamo považujú za akademické, dokonca aj vstupujú do akademických súťaží pri získavaní grantov. Takže ako by ste ich vnímali? Vnímate ich aj ako súčasť sveta vedy? Ja určite nie. Ja určite činnosť think tankov a podobných organizácií nevnímam ako súčasť vedy a to z jedného celkom jednoduchého dôvodu, tak ako som na začiatku povedal, že účelom alebo cieľom vedy je nejaké prehlbovanie poznania alebo nejaké skúmanie, bádanie, poznávanie, tak účelom a cieľom týchto organizácií je presadzovať nejaký konkrétny záujem. A či už z pozície nejakého komerčného sektora, keď sú to bankoví analytici, či z pozície nejakej politických záujmov, keď sú to, neviem, proste Health Policy Institute ako príklad, ktorý je
jasne prepojený na isté finančné skupiny a isté politické záujmy, alebo priamo už ako think tanky, ktoré sú prepojené na činnosť samotných politických strán, teda na Slovensku možno v tomto tradícia ešte nie je až taká, ale v Nemecku vieme teda, že existujú nadácie, ktoré sú jasne priraditeľné ku konkrétnym politickým stranám. A tiež to môže byť aj z pozície občianskej spoločnosti, že tie think tanky alebo organizácie občianskej spoločnosti artikulujú nejaký svoj záujem alebo nejaký verejný záujem a tlačia na to, aby sa zmenila verejná mienka, aby sa zmenila politika. Čiže ten cieľ je iný než pri vede. Samozrejme, môžu byť pritom používané vedecké metódy, ale ten cieľ je iný. A samozrejme, to sa dá robiť lepšie a horšie, že sú organizácie aj think tanky, ktoré ja považujem za v tomto prípade zahraničné, za kvalitné a za pomerne rigorózne, že nerobia hanbu vede, dá sa povedať, ale stále nie sú súčasťou vedy. Potom sú samozrejme už šlendriánske organizácie, ktoré viac menej vďaka pseudovedeckým argumentom sa snažia presadzovať celkom jednoznačne identifikovateľné politické záujmy. To je teda už väčší problém, ale ešte raz za stručne, nie je to súčasťou vedy u mňa. Pre mňa je zaujímavé, že si povedal, že u nás nie je tradícia prepojenia think tankov s politikou, s politickými stranami. A ak vieme, súčasný minister školstva vlastne pôsobil určitý čas, dokonca sa vydáva za ekonóma. Teda ľudia vnímajú ako experta z oblasti ekonómie, ktorý zároveň bol aj dlho šéfom INEKA, čo je vlastne inštitút, nazve sa inštitút pre výsk, alebo teda pre skúmanie, pre analýzy. A v súčasnosti je ministrom školstva. Takže vlastne oni robili určitý typ analýz a v súčasnosti aj reprezentuje teda určitú politickú doktrínu. To je len ako na margo toho, že či existuje tradícia, alebo toto prepojenie je veľmi často vidieť. Ale ešte by som sa Andreja spýtal práve, ako on vníma tento vzťah ľudí z oblasti vedy a ľudí, ktorí vystupujú z pozícií analytikov, expertov a takýchto znalcov. Ja si nemyslím, že sa to dá takto tiež paušálne povedať. Ja si myslím, že dokonca ešte aj v rámci rôznych think tankov sú tam kvalitné projekty, kvalitné výstupy a potom možno menej kvalitné. A častokrát ľudia, ktorí pracujú vo think tankoch, tak sú častokrát aj akademici a proste ľudia, ktorí pracujú na univerzitách alebo na akadémii vie. To znamená, ja by som to asi možno takto rázne ako Ivo, že nepatrí to do sveta vedy. Podľa mňa... Ale ja som to nemyslel ako pejoratívne. Ja by som... Nie, vôbec. Podľa mňa ja by som to skôr od prípadu k prípadu posudzoval a možno Miro, to, na čo ty narážaš, aj takéto expertné vystupovanie, povedzme, v médiách, ja si myslím, že to je tiež aj súčasť toho, možno aj častokrát ako akademici chcú alebo nechcú vystupovať, ako často. A o to skôr, že aj novinári, keď sa pýtajú otázky, tak mnohokrát sa nepýtajú naozaj na nejaký názor alebo čo, ale oni tam potrebujú mať nahľadý hlas niekoho alebo hlas a tvár niekoho, kto povie vetu, ktorú by aj ten novinár vedel povedať, ale proste on tam potrebuje mať toho experta, ktorý vystúpi a tým, že mnohí akademici odmietajú hrať takúto hru, proste ako vystupovať ako takéto proste figurky, tak nájdu takých, ktorí sú a ktorí proste ako s týmto nemajú problém a tiež o tom podľa mňa málo diskutujeme, akože nerozprávame sa o tom používaní expertnosti v médiách, čo to vlastne znamená, kedy človek vystupuje už príliš často a je naozaj ako preflaknutou expertnou tvárou a proste a kedy ešte nie, že proste, že ešte má pocit, že ako má čo povedať, ale ja si myslím, že tu asi nejaké pravidla na to my nevyrobíme a ja poznám prípady ľudí, ktorí keď mali pocit, že vystupujú príliš veľa, tak si povedali, že dosť. Hej, ale možno nie každý má takúto sebareflexiu a sú ľudia, ktorí si to už mohli povedať dávno, hej, a neurobili to. Týmto by som prešiel k poslednej téme, ktorou je angažovanosť vedca. Lebo mnohí si možno aj sami pamätáte, mnohí naši kolegovia vlastne sa stali aktívnymi politikmi alebo političkami a teraz je otázka politiky vo vede a vedcov v politike, keď viacerí pôvodne aj pomerne rešpektovaní vedci vstupujú do politiky a využívali to, že sú vedci, najmä z oblasti spoločenských vied, na to, aby získavali voličskú podporu. Bol to príklad niektorých kandidátov, ktorí hovorili, že ako sociológ rozumiem ľudskej duši, teda môžem rozumieť spoločnosti. Alebo veľakrát to bolo využívané takýmto spôsobom. Podobne sa aj v oblasti politiky potom umiestňujú takíto ľudia do oblasti ministerstva sociálnych práce, sociálnych vecí a práce, lebo však oni rozumejú ľuďom, tak sa im prideli takáto oblasť. V
ktorej vytvárajú to zdanie, že však tam sa vyznajú a lepšie vyriešia tú otázku. Prepáč, že ťa vyrušujem, ale mali sme už aj sociológia na ministerstve zahraničných vecí, takže... Áno, a to bola ďalšia vec, ktorá bola ale mediálne, nebola využívaná vo volebných kampaniach. Ja som teraz skôr narážal na to, ako to bolo používané vo volebnej kampani na mobilizáciu ľudí, na vytvorenie dojmu, že vedci sú tí, ktorí dokážu urobiť tú sociálnu zmenu. Takže preto tá moja otázka je o angažovanosti, lebo aj Ivan sám vlastne je angažovaný tým, že má napríklad svoju blogovú stránku Kriteko, kritická ekonomia. Dá sa to povedať, že za angažovanosť, lebo som si to hovoril o mainstreamovej ekonomii a to, čo sa objavuje na tejto stránke, tvoje vlastné komentáre sú vedené z pozícií kritiky, častokrát kritiky toho mainstreamu, ale nie je to určené do akademického prostredia. Ten blog je určený verejnosti. Takže ak máte teda na toto nejaký posledný na tento vzťah, lebo je to pomerne tenký lát, tenká hranica. Vlastne tu diskutujeme o tej hranici, že kedy ten človek ešte robí vedu a kedy robí politiku s tým, že sa odvoláva iba na vedu. No ja by som sa odpichol ešte od toho, čo si povedal, aby som v podstate možno na pravú mieru chcel uviesť to, čo som hovoril, že ja som to nechcel povedať nejako ako tak negatívne, že nepatria, že to je ako niečo zlé alebo nerigorózne. Ja som sám povedal, že uznávam niektoré think-tanky, ktoré robia kvalitnú robotu. Často môže byť kvalitnejšia než samotná práca akademikov, to ja som teraz neposudzoval takto. Ale k tomu, že akým spôsobom sa to politikum a akadémia prekrýva, tak ja si myslím, že sú samozrejme aj témy, ktoré sú politicky, alebo teda nejakým spôsobom rezonujú v politickom diskurze a netreba sa im vyhýbať, len pritom treba podľa môjho názoru dôsledne rozlišovať, odlišovať aj tie roly v rámci jedného človeka. Je, že musí byť transparentné, že teraz vystupujem z pozície akademika, kde hlavnou nejakou domenou, teda hlavnou potrebnou kvalitou rigoróznosť. Potom vystupujem z pozície, teraz nehovorím v prvej osobe, ale teda nemyslím teda iba seba, že človek vystupuje z pozície popularizátora vedy, tam treba zase dbať na nejaký na jazyk prístupný pre väčšiu časť verejnosti. A potom samozrejme sú prípady aj ľudí, ktorí vystupujú z pozície priamého politického aktéra. A podľa môjho názoru je veľmi dôležité, je to možné tieto tri roly kombinovať v rámci jedného človeka kľudne, ale je dôležité, aby to bolo odlíšené, aby to bolo transparentné, kedy, v ktorej situácii, kto ako vystupuje. Keď sa to začne miešať, tak to môže byť problém. Na aktuálny príklad predvčerom, alebo niekedy bolo na T3 rozhovor s Radoslavom Procházkom a bol tam uvedený ako ústavný právnik. Čiže z môjho hľadiska toto bolo ako zlyhanie, ale zlyhanie zo strany tohoto média, pretože on sám potom tam rozprával ako odborník, ako ústavný právnik, ktorého si môžeme vážiť, a sám potom odlišoval, že ako politický hráč, ako poslanec som to presadzoval takýmto spôsobom a tak ďalej. Že na jeho stranu to nie je kritika, pretože on tam ešte vystupoval pomerne transparentne, ale v médiách sa toto často zahmlieva a niektorí ľudia dokonca to robia zámerne, ako to si spomínal ty, že vlastne miešajú tú svoju akademické renome, využívajú zase pre politické ciele a tak ďalej. To si myslím, že už môže byť problematické. No a tvoj pohľad na to, bo vlastne sám venuješ veľkú časť aj svojich výskumov tomu, čo by sa dá označiť ako angažovaný výskum. Venuješ sa dokonca aj tejto téme angažovaného výskumu. To znamená, že ako ty vnímaš tento vzťah, možno, že politika, čo to tá angažovanosť vlastne môže znamenať? Tiež si myslím, že má asi viacero významov. A znova, ak chápeme angažovanosť ako niečo vo verejnom záujme a ten verejný záujem môžeme definovať to, aby sme tu mali čo najmenej alebo čo najmenšie nerovnosti medzi ľuďmi, povedzme. S tým by tiež niekto nemusel súhlasiť, lebo by mohol povedať, že nerovnosť nie je dôležitá. Dôležitejšie je to, aby človek mal dostatočný priestor na to sa sám realizovať a sám sa o seba postarať. Keď len teraz chceme hrať na takú jednoduchú pravicu, lavicu. Ja si myslím, že minimálne v tej oblasti, ktorú ja robím, a je veľmi ťažké to zaradiť, čo to je, ja to volám tak veľmi takým tým strašným názvom sociálne vedy. Ja si myslím, že pre mňa osobne je dobre byť angažovaný, ale zase chápem kolegov a kolegyne, ktorí to tak neberú a ktorí proste to chcú robiť inak. A ja si myslím, že takáto pluralita by mala existovať, že ak niekto chce byť angažovaný, tak nech to robí, ale znova súhlasím s tým, čo povedal Ivo, že nech sa to robí transparentne, prehľadne a nie je vždy jasné proste, z akej pozície človek vystupuje. Lebo ako náhle tam dochádza takým tým neprehľadným miešaniam, tak potom toto môže mať práve ten kontraproduktívny efekt, že
Není to dobré ani ako angažovanosť a nie je to dobré ani ako veda, hej. A ja si myslím, že sa dá robiť angažovaná veda. Ja si myslím, že práve akože to, čo som hovoril, taký ten citlivý prístup ako k rôznym kategóriám ľudí, ja si myslím, že to je takého, aspoň pre mňa osobne, keď robím s takýmito témami, je to nedeľnou súčasťou toho. Ale znova opakujem, ja robím takéto témy a páči sa mi robiť to takýmto spôsobom, ale sú ľudia, ktorí robia iné témy a preferujú iné spôsoby a to je absolútne v poriadku. Proste znova robiť z toho nejaké také zlaté pravidlo, že teraz všetci to robte, tak ako to robím ja, tak to nie. No tak a posledná vec, keďže ste tu človek z oblasti ekonomia, človek z oblasti sociológie, spoločenských vied, tých takých viacej zameraných na skúmanie človeka alebo sociálnych skupín, viete si predstaviť, že by sa napríklad na Slovensku vo voľbnej kampani začal presadzovať nejaký človek, ktorý je ekonóm, aby začal byť posúvaný, že tento človek by bol ideálny na to, aby bol ministrom práce a sociálnych vecí, priamo aby bol spájený s takouto agendou? Ale veď máme takého, nie? Michal bol, myslím, prezentovaný ako ekonóm, ako človek. Účtovník. No, hej, ale no. Dobre. Ale takže, či by sa to dalo použiť tak v tej voľbnej kampani, ako sa to používa teda viacej v súvislosti so sociológmi, ktorí časokrát sú zamienení so sociálnou prácou napríklad. To bola otázka, že by to bola taká agenda, že práve ekonóm môže zachrániť vlastne túto sféru. Tak možné to je, otázka je, či by to bolo dobré, alebo či by to bolo v našich podmienkach na základe vašich znalostí toho, ako sa využíva politický jazyk, či by sa to používalo v prípade, napríklad Mihála sa používalo expertnosť, to bola strana expertov, odborníkov, oni nehovorili konkrétne sa. Toto je veľmi silný, ale aspekt aj SDK UDS, oni tiež sa prezentujú ako strana, ktorá ponúka riešenia. A tie riešenia majú preto, lebo majú to ich tvrdenia, máme kvalitných ľudí, ktorí rozumejú problémovým. Takže áno, ako využiť sa to dá. Ja si myslím, že ono rezonancie by to malo, tak ako dnes v podstate sa hovorí o ekonomickom imperializme, tak tiež aj teda v rámci politiky to môže fungovať, aj v rámci vedy to funguje. V rámci politiky to funguje napríklad v prípade ministrov, alebo teda premiérov, povedzme Grécka a Talianska, ktorí sa vyberali v podstate s tým, že sú to technokrati, ekonómovia a technokrati s nejakou skúsenosťou z centrálnych bank, teda ešte tam bola tá expertnosť, neutralita, upokojenie finančných trhov a tak ďalej. Čiže ono to funguje, v tom smysle ako zaklinadlo, že schopný manažér a tak ďalej, to sú také tie mantry, ktoré môžu fungovať. A aj práve v týchto stranách to fungovalo často, že aj v Čechách, aj u nás, že môžeme zrobiť ministra na hociaké ministerstvo. Teoreticky by som nemusel o tej tematike vôbec nič vedieť, ale som schopný manažér, ekonóm, neviem čo, tak dá sa to použiť. To, že či to je dobré, alebo či to má nejaký osob a tak ďalej, to je to, že... Myslím, že tam bol krajný prípad potom na ministerstvo obrany, teraz akože za tejto dosluhujúce vlády, lebo to už... Kultúra, no tak tam. Hej. Dobre, ja myslím, že čas nám uplynul, takže ďakujem našim dnešným hosťom a teším sa na ďalšie stretnutie pri nejakej ďalšej možno aj zaujímavej téme. We'll be right back.